Odborníci ho nazývajú kultivovaným mesom, no a lajci zase umelím, keďže sa vyrába v laboratóriu. Niektoré členské krajiny Európskej únie už zakázali jeho výrobu aj predaj, argumentujú tým, že takéto meso je nezdravé. Naopak zase výrobcovia hovoria, že takéto meso je zdravé a zároveň aj ekologické. Viac už o tejto téme porozpráva biologička Lucia Schiller, ktorú vítam tu v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a správate v tejto téme. Ja ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak na úvod si teda povedzme, ako som už načutla v úvode, že lajci alebo teda ľudia hovoria umelé meso, uh -huh. na druhej strane sú výrobcovia, odborníci, ktoré ho nazývajú kultivovaným mesom. Tak ako sa vy ako odborníčka pozeráte na to, ak ho niekto nazýva umelým mesom a čo presne teda je to kultivované meso? Uh -huh. Um, tak ja veľmi uh, pomenovanie umelé so, nemám v láske, pretože to evokuje niečo, čo naozaj nie je prirodzené. Uh, znie to fakt až nejako synteticky, zvláštnym uh, spôsobom vyrobené. Ale vlastne naše, my sa snažíme teda o výrobu mesa, naozaj klasického mesa, tak ako ho poznáme, takže nie je to žiadna alternatíva, nie je v tom nič umelé, nie sú v tom vlastne žiadne prídavky nejakých chemikálií alebo nejakých látok, ktoré v tom mese by nemali byť a ktoré sa bežne nenachádzajú, alebo všetko, čo sa bežne nachádza v mese, tak to obsahuje aj naše meso. Takže my to voláme, alebo teda my sme skôr v tej vedeckej oblasti sa prikláňame k tomu pomenovaniu kultivované meso, pretože je vyrobené robené teda v laboratóriu. Áno, čo je ten prvý krok vlastne? Ako vzniká takéto kultivované meso? Čo je takým prvým krokom? Čo uh -huh. musíte vy urobiť? Tak prvým krokom je vlastne odber tkaniva zo zvieraťa a namnoženie si o, izolácia a následné namnoženie si tých buniek. To znamená, že vlastne zoberieme si maličký kúsok tkaniva zo zvieraťa, z toho si vlastne vyzolujeme bunky, to znamená, že to tkanivo mechanicky rozrušíme, necháme tie bunky sa vlastne z neho uvoľniť a tie bunky sa potom následne ďalej vo vhodných podmienkach, ktoré my im zabezpečíme, delia, rastú, množia. A ktoré bunky odoberáte? Môžu sa odoberať rôzne bunky, je to vlastne v skôr v závislosti od toho, čo potom ďalej chcete kultivovať, aké tkanivo potom ďalej z toho chcete dosiahnuť, takže najčastejšie sú to svalové bunky alebo nejaké spojivové tkanivo, tukové bunky. Mhm. A čo sa týka ešte toho ďalšieho procesu, tak vy ste spomínali, že to musíte teda niekde umiestniť, a mhm. kde to umiestňujete a ako potom vyzerá ten celý proces. Mm -hmm, tak ten proces potom následne vyzerá, tak, že ich vlastne množíme teda do stále väčších a väčších rozmerov, alebo teda nerozmerov, ale väčšieho počtu tých buniek. A to vlastne robíme v, ešte v laboratórnej škále, takže sa to kultivuje v takých plastových to môžeme kľudne nazvať. Následne tú kultúru vlastne prevádzame do bioreaktorov, teda to upscalujeme, škálujeme do stále väčších a väčších rozmerov. O, tie bunky sa stále množia, stále rastú. A vy to viete nejak aj sledovať, že ako to rastie? No jasné, jasné, jasné. To, to je normálna, ako bežná, klasická laboratórna prax, kedy vlastne si zobe, odoberiete kúsok z tých buniek, môžete ich sledovať pod mikroskopom, alebo teda vidieť pod mikroskopom. A môžete si ich zobraziť na rôznych iných prístrojoch laboratórnych. A čo ešte musí byť k dispozícii, keď teda sú také nádoby, predpokladám, mm -hmm. že takto si to aspoň milajci predstavíme. Čo, od čoho sa to vlastne vyvíja to meso, alebo čo ešte je k tomu potrebné? No je k tomu potrebné rastové médium pre tie bunky. To si môžeme predstaviť ako vlastne tekutinu alebo rostok, v, ktoré, v, ktorom tie bunky rastú. To médium im vlastne zabezpečuje správne, správnu výživu. Takže sú tam vitamíny, aminokyseliny, rôzne prvky, ktoré tie bunky potrebujú pre správny rast a pre množenie sa a to je vlastne tá najdôležitejšia zložka v celom tom, v celom tom procese. Mm -hmm. Je možné vlastne takto odoberať tie bunky aj živým zvieratám, alebo ich teda musíte usmrcovať, alebo ako to vlastne funguje? Mm -hmm. Bunky je možné, alebo teda ten kusok tkaniva, z ktorého následne izolujeme bunky, je možné odoberať z mŕtvého zvieraťa krátko po porážke, čím skôr, tým lepšie to potom väčšinou celý ten proces prebieha, alebo aj zo živého zvieraťa, kedy vlastne sa tomuto odberu hovorí biopsia a prebieha to takisto vlastne ako aj pri ľudských pacientoch, kedy v nemocnici vám niekedy potrebujú spraviť biopsiu z nejakého tkaniva. Vlastne umrtví sa lokálne časť na tele, z ktorej sa potom následne v kýchom injekcie odoberie od malé, malé množstvo toho tkaniva. A ako dlho trvá tento vývoj, respektíve ten, ten samotný proces od úplného začiatku, kým odoberáte tú bunku, až napokon vznikne to meso? Úplne presne sa to vyjadriť takto nedá, pretože samozrejme nejakú dobu trvá tá, ten laboratórny vývoj a výskum a potom to môže trvať aj niekoľko rokov a potom samotný akoby proces výroby toho mesa je zase trvá nejakú inú dobu, ale hlavne prebieha kontinuálne. To znamená, že vy kontinuálne vlastne bunky dávate do toho bioreaktoru, oni sa tam stále rastú, množia sa a vy ich aj priebežne odoberáte. Mm -hmm. Takže nedá sa to úplne ako presne povedať, že teraz nasadím bunky, týždeň tam budú a potom ich všetky stade zoberiem. My, my vlastne ideme teraz momentálne ten model toho kontinuálneho plnenia bioreaktorov. Mm -hmm. Vy vlastne pracujete pre jednu českú firmu, ktorá mm -hmm. vyrába takéto kultivované meso, ale pre zvieratá, to si treba povedať, teda pre mačky a pre psy. Mm -hmm. Ako ste sa vy dostali k tomuto odboru alebo k tejto práci? Ja som po škole hľadala nejaké ponuky práce, našla som práve túto, veľmi ma to zaujalo. Pretože vidíte tam jasný cieľ, je fakt kladený dôraz na to, že máme cieľ a ideme za ním, potrebujeme ho dosiahnuť čo najrýchlejšie. A čo je teda ten cieľ? Ten cieľ je vyrobiť kultivované meso, celú tú technológiu toho kultivovaného mesa pre ľudí a teraz momentálne sa sústredíme aj pre zvieratá. A vedeli ste už aj na vysokej škole, že toto bude ten odbor tým, alebo ten smer, ktorým chcete ísť? Alebo kedy to prišlo, že sa chcete venovať takémuto rozvoju alebo vývoju? Uh -huh, ku koncu vysokej školy mojho štúdia som, som sa tak nejako o tom dozvedela a hneď ma to zaujalo. Ja sama ako obmedzujem konzumáciu mesa, takže mi je táto tematika dosť blízka. Prečo ste sa tak rozhodli, že budete takto nejakým spôsobom obmedzovať možno aj túto konzumáciu? No, tak hlavne ako s ekologických dôvodov, pretože viem, že pestovanie, teda, pardon, chov zvierat zaťažuje našu planétu. Takisto ja som nikdy nemala nejaké veľké preferencie chuťovej kumesu, takže mi to ani nerobí žiadny problém, neobmedzuje ma to v žiadnom, v, v mojom živote. Mm -hmm. Čo sa týka ešte aj, možno čo ste spomínali, že teda ste sa vybrali po vysokej škole mm -hmm. takouto cestou, ako možno vníma aj vaše okolie, že sa venujete takéto téme, lebo, alebo teda takémuto odboru, lebo stále uh, ide aj o takú kontroverznú tému, keďže ako som spomínala v úvode, tak mnohí hovoria stále o umelom mese, aj keď vy teda hovoríte, aj teda odborníci, aj, biologi, aj teda, ako biologička hovoríte, že nejde o umelé meso, ale čo možno na to hovorí vaše okolie? No moje okolie už je na to celkom zvyknuté, pretože už pracujem v tejto firme tretí rok, takže moje okolie už celkom vie, o čo sa jedná. Všetkých to dosť zaujíma, pýtajú sa otázky, na čo môžem, tak na to im odpovedám. Zase úplné detaily z výroby šíriť len tak nemôžem, pretože stále je tu dosť veľká konkurencia. Takže, takže hovorím len to, čo môžem, ale vždycky rada komunikujem na túto tému s ľuďmi, pretože ako hovoríte, je to kontroverzné, ale myslím si, že každá nová téma je na začiatku do určitej miery kontroverzná, ale čím viac o nej ľudia vedia, čím viac informácií sú schopní sa vlastne dozvedieť, tak tým viac si na to zvyknú, zistia, že to vlastne nie je nič katastrofálne a potom to akceptujú oveľa lepšie. Ja keď som sa pripravovala na tento rozhovor, tak som sa dočítala, že približne 70 spoločností na svete vyvíja, vyvíja alebo teda vyrába takéto kultivované meso a ten zoznam bol naozaj, naozaj široký. Išlo napríklad o kurácie meso, taktiež o bravčové losos, dokonca tam boli aj krevety. Mm -hmm. Ako som spomínala, vy ste česká firma, ktorá ako prvá dostala v Európe takýto certifikát vyrábať meso pre zvieratá, ako sme spomínali, tak pre mačky a psy. Prečo ste sa rozhodli práve pre takúto výrobu mesa pre zvieratá? nám to prišlo ako veľmi dobrá príležitosť, pretože na začiatku teda sme úprimne mierili tiež najprv na meso pre ľudí, ale vlastne súčasťou toho, alebo celkovo v tom mesovom priemysle, to nie je meso len pre ľudí, ale z tých z bytkov alebo z výškou, ktoré sa nespotrebujú pre ľudskú konzumáciu, tak sa potom následne vyrába to krmivo pre zvieratá. A v tom sme pocítili veľkú príležitosť, pretože takisto ako každý Každým rokom vlastne rastie dopít po mese pre ľudí, tak takisto to ide ruka v ruke práve aj pre tie zvieratá. Takže tam sme tiež pocitili príležitosť a ten proces schvalovania pre konzumáciu pre ľudí je o niečo iný ako pre zvieratá. Nechcem povedať, že je to úplne náročnejšie, pretože aj ten schvalovací proces na výrobu vlastne pet foodu, alebo zložky ako ingrediencie pre pet food, bol náročný. Ale podarilo sa nám tam ísť vlastne rýchlejšie. Tie regulácie sme, sme nejako vlastne prešli, prešli celkom v poriadku a celkom rýchlo, takže tam sme vlastne pocitili veľkú príležitosť. A tých konkurentov tiež pre ten pet food ešte nie je až toľko veľa. Takže tam sa nám vlastne podarilo byť úplne prvými v Európe, čo majú toto schválenie. Čiže to nefunguje tak, že vy ako jedna firma teraz začnete vyrábať takéto meso, ale musí to prejsť nejakým takým procesom? Schválovacím procesom, áno. A ten proces je práve veľmi náročný, pretože toto kultivované meso práve patrí do kategórie tzv. novel foods, takže nová potravina. A mnoho z týchto regulácií ešte vôbec nie je pripravených, nie je ani len vymyslených a nevedia, čo všetko tam treba vlastne skontrolovať pri vstupe na trh. Takže my sme vlastne súčasťou tvorby aj celého tohto procesu, kedy komunikujeme s úradmi, bavíme sa s nimi, čo všetko treba splniť. V podstate všetkým nám ide hlavne o bezpečnosť toho produktu. Nikto z nás, ako my, ani výrobcovia, ani schvalovacie orgány by si nedovolili uviezť na trh niečo, čo by nebolo. 100% nebezpečné. Takže celý tento proces naozaj musí byť dobre podchytený, musí tam byť spravený dostatok testov a všetko Čiže, musí čiže, byť tam, čiže tam môže byť napríklad aj nejaká legislatíva? Nebali ste sa toho, že tam môže byť aj problém povedzme s nejakou legislatívou, že bude nejak tak nastavená, že to napokon nemôžete robiť alebo ako si to vieme predstaviť? No tak to bolo celý, v, v priebehu celého toho schvalovacieho procesu a tá legislatíva je hlavne iná pre Európsku úniu ako napríklad pre americký trh. Takže ešte vždycky o, na tom zaváži to, na ktorý trh vlastne cieľite a kam mierite. Vy máte už teda určený aj trh, že kam cielite, je to teda Európa alebo, alebo aj Spojené štáty, respektíve, že čo sa týka ešte vývoju toho mesa, tak vy to už aj teda predávate, alebo je to stále len v procese vývoja. Sme v procese vývoja, ale už aj výroby. Odosielame vlastne prvé vzorky záujemcom, ktorí vlastne vyrábajú pet food, takže my im dodávame v podstate súrovinu, ktorú oni si budú pridávať už do, svojho, do svojich či už granulí, kapsičiek alebo rôznych konzerv pre mačky a psy. Komunikujeme s rôznymi takýmito výrobcami a vlastne nadvezujeme tie kontakty momentálne a zvažujeme to, pre ktorého O toho výrobcu budeme teda o, dodávať a za akých podmienok a, a tak ďalej, ale o tom ja úplne rozprávať viac nebudem, pretože to nie je úplne moja parketa, to majú iní kolegovia na starosti. Um, a mierime teda najprv, najprv, sme sa teda sme zamierili na európsky trh, ale už máme v procese schvalovania aj americký trh a takisto už sme začali aj na americkom trhu proces schvalovania práve pre ľudské meso, pre konzumáciu, pre ľudí. Áno, práve ten americký trh je veľmi zaujímavý, lebo ešte spomeniem aj to, že prvé kultivované meso vzniklo vlastne v Singapure, bolo to, ak sa nemilím, pred 4 rokmi, taktiež aj v Spojených štátoch dostalo zelenú aj pre teda tú konzumáciu pre ľudí. Dokonca v Spojených štátoch to predávajú aj v jednej reštaurácii. O tom možno máte nejaké informácie, že ako to tam funguje? Máme o tom informácie, neviem, do akej miery sú kompletné. Ale z toho, čo vieme my, tak áno, v Amerike je to schválené pre jednu firmu. Predávajú vlastne, alebo teda predávali v reštaurácii v nejak s nejakou Michelinskou hviezdou, takže bolo to niečo ako luxusné, stále dosť drahé. A myslím si, že to mali zakomponované do nejakého šesťchodového menu jednu nedeľu v mesiaci. Takže z toho, čo my vieme, tak nemali úplne ešte veľké množstva toho, aby, aby to naozaj mohli zásobovať reštaurácie a predávať to vo veľkom. Takže skôr tam išlo O, si myslím o marketingový ťah ako z ich strany. Aby vlastne nalákali tiež, aby rozpútali konverzáciu medzi ľuďmi a aby pritiahli pozornosť. A máte možno informácie o tom, že akým spôsobom sa to teda predáva? Musí to byť niekde aj označené, že áno ide o teda kultivované meso, ktoré bolo vyrobené v laboratóriu alebo, alebo ako to funguje? To úprimne neviem presne povedať, myslím si, že to určite tak musí byť, ale tým, že to vlastne ešte nie je na pultoch niekde v supermarkete alebo tak je to dovážané priamo do tých reštaurácií tak neviem, ale myslím si, že tí ľudia, čo to konzumujú, tak určite vedia, že ide o kultivované meso. Uh -huh. Vy si to už aj trošku načutli. Tu treba povedať aj samozrejme aj tú cenu. Že o tejto téme sa stále málo hovorí, keďže kultivované meso nie je vlastne dostupné uh -huh. pre každého. Málo sa o tejto téme hovorí aj z toho dôvodu, že aj tá samotná výroba je dosť drahá. Je to podľa vás reálne, že by sa toto meso mohlo stať, povedzme, takým pravidelným mesom v našom jedálničku alebo v akom časovom horizonte vieme to odhadnúť? Myslím, alebo teda reálne to určite je v časový horizont myslíte jedálničku v jedálničku pre ľudí tak tam by som to ja možno odhadovala na nejaký horizont dajme tomu cca 5 rokov ale všetko to bude dosť závisieť práve aj od tých svalovacích procesov a o celkovom tom prístupe na trh a aj tom, ako to ten trh príjme. Ako je to napríklad v Európe? My sme spomínali tú českú firmu teda. Uh -huh. Máte informácie možno o tom, že v iných krajinách ako to funguje? Lebo na Slovensku to nie je téma zatiaľ. A nevieme, že není tu ani taká firma, ktorá by to vyrábala. Mm, ale tak to s dovozom problém nebude, takže to už či to bude vyrobené v Česku alebo v Taliansku, v Taliansku asi nie, ale uh, niekde inde v Európe, tak uh, to, to už asi nebude problém to dostať na Slovensko. Uh -huh. A myslíte si, že aj na základe toho, ako sme spomínali, že je to teda kontroverzná téma, že uh, ľudia by mali oň záujem, respektíve m, ako by ste to možno odkomunikovali? Myslím si, že o to záujem bude, že čím viac informácií práve, ako som už spomínala, ľudia o tom budú mať a čím väčšiu dôveru hlavne voči tomuto produktu nadobudnú, dobudnu, tak, tak tým väčší záujem o to bude. Práve náš o, produkt by, m, alebo bude určite zaujímavý pre ľudí, ktorí sa zaujímajú o problematiky ekologické, environmentalistické, o, ktorých o, trošku trápi to, aký život budeme žiť za niekoľko desaťročí na našej planéte. A, a vlastne tento produkt bude, by mohol byť vlastne vhodným aj pre vegetariánov alebo vegánov, ktorí sú, ktorí sú vlastne, ktorí ne, nejedia, nekonzumujú meso kvôli práve týmto, týmto problémom. Je výroba kultivovaného mesa ekologickejšia, alebo možno ako by ste to opísali? Ja mám za to, že určite bude ekologickejšia tá veľkovýroba, čím viac to budeme škálovať, tým, tým to bude lepšie a lepšie. O, sú vlastne nejaké štúdie, ktoré sa to snažia trošku rozporovať, ale tie štúdie, čo my vieme, tak nie sú založené úplne na reálnych datách, pretože tak ako sa často ukazujú obrázky kultivovaného mesa, kúsku mesa na Petriho miske, tak, tak tá výroba naozaj neprebieha. Tá výroba, to sú úplne prvé, prvé fázy toho vývoja, ale tá výroba potom prebieha v obrovských objemoch, v tých bioreaktoroch, ktoré sú naozaj obrovských rozmerov. Takže práve tam, je, tam bude potom ten prepočet a ten dopad úplne niekde inde. Uh -huh. Vy ste to už trošku načrtli a aj ste sa tak pousmieli, keď ste povedali Taliansko, lebo práve Taliani, Francúzi, Maďari sú proti takémuto laboratórnemu mesu. Jeho vývoj podľa nich teda ohrozuje polnohospodárstvo, taktiež aj potravinársky priemysel, ale zároveň aj argumentujú takou etickou otázkou, keďže sa pri vývoji používa aj krv nenarodených teliat. Čo hovoríte na tento argument? Uh -huh, tak Je to celkom komplexná otázka, takže môžeme ísť na to tak nejako postupne. Najprv k, k tej krvi nenarodených teliat tomuto sa hovorí tzv. FBS, fetálne bovinné sérum, získava sa to áno z krvine narodených teliat. Je to bežne používané v laboratóriách základného výskumu a na pestovanie buniek v, na akademických a univerzitných pôdach. Samozrejme, pre nás použitie takejto zložky nie je absolútne prípustné do nášho produktu, takže my pracujeme na tom a už sme aj vlastne prišli na to, ako túto zložku úplne vynechať, takže v celom našom procese od začiatku do konca tej kultivácie nebude použitá ani nie je teda používaná žiadna zložka živočíšneho pôvodu iná, ako sú tie bunky samotné z toho zvieraťa. Takže toto je vlastne otázka, ktor s ktorou my sme si poradili. A čím to nahrádzate? To, to viete prezradiť? No konkrétne zloženie určite neprezradím, ale uh, našli sme vlastne... Um, zloženie média, ktoré, ktoré, v ktorom to dokážu bunky zvládnuť aj bez tohto. Uh -huh. A ako vnímate to, ako sme spomínali, že teda niektoré krajiny uh, to dokonca zakazujú? Uh, spomínali sme teda to Taliansko, uh -huh. Francúzsko, uh, taktiež Maďarsko. Jasné. Tam sa treba podľa mňa najprv pozrieť na ten motív, ktorý oni za tým vlastne vidia, prečo to zakazujú. Boja sa toho, alebo z toho, čo vieme, tak sa boja toho, že by to ovplyvnilo ich polnohospodárstvo, že teraz ich veľko výroby a farmári budú musieť zavrieť, nebudú mať prácu a nebudú mať teraz razú, čo robiť. To tak určite nebude, pretože dokým sa táto technológia rozšíri do sveta, tak to potrvá ešte niekoľko, niekoľko rokov a my ani... Um, Nemierime na, ne na, menšie, na menších farmárov a na nejaké menšie polnohospodárske statky, kde to meso vyrábajú kvalitne. Skôr nám ide o to o, možno trochu aj práve rozpútať konverzáciu o tom, o, o tých skôr veľko veľkochovoch pre zvieratá, kde žijú veľakrát v nehumánnych podmienkách. a takisto stále treba mať na pamäti, že vlastne dopyt po konzumácii mesa stále rastie. To znamená, že naozaj sa nemusia bať toho, že my teraz zrušíme výroba kultivovaného mesa, zruší všetky veľkochovy a aj menších farmárov. Mm -hmm. Odporcovia ešte ale argumentujú aj tým, že keďže ide o spracované meso, tak nemusí byť zdravé, povedzme. Možno... Naše meso nie je spracované. Je to úplne klasické meso, tak isto, ako, ako ho kúpite hoci kde inde. Tam žiadnym iným procesom spracovávania neprechádza. Takže to, toto nie je otázka, ktorej by sa mali báť. A ešte by som k tomu teda doplnila, že o, Taliansko teda si chcelo schváliť o, zákaz toho predaja, ale Európska únia im to vrátila, im to teda zamietla, pretože to bolo o, v rozpore so zákonmi Európskej únie a o, teraz je to vlastne opäť naspäť na strane Talianska, ktorí musia tento zákon buď teda stiahnuť, alebo ho prepracovať, aby neporušovali tie pravidlá Európskej Uh -huh. Vy ste spomínali, že konzumácia mesa, teda toho živočišného mesa, naozaj stúpa, ono je to, ono je to naozaj uh, tak. Z akého dôvodu podľa vás uh, to tak môže byť? Um, myslím si, že to môže byť spôsobené hlavne tým, že tie veľkochovy uh, nejdú až tak na kvalitu ako na kvantitu, že meso je vlastne dostupné pre všetkých ľudí takmer. V, v našich končinách. Môže to byť možno aj tým, že asi plýtváme príliš veľa tými a určite, potravinami. Určite, Čo sa týka ešte kultivovaného mesa, tak bežne, ako to tu už odznelo veľakrát, tak nie je dostupné bežne vo svete. Je možné teda, že niekedy, vy si spomínali, že ide o roky, kým sa teda tento proces rozbehne a že aby sa teda toto meso, meso dostalo do našich, do nášho jedálnička. Už sme spomínali aj, že tá výroba je je drahá, čiže určite by si ľudia priplatili dosť za toto meso. Ale ktorá je tá položka v tejto výrobe, ktorá je taká najdrahšia alebo ktorá vlastne túto výrobu predraží? Je to hlavne to kultivačné médium, o ktorom som už rozprávala na začiatku, pretože to vlastne obsahuje zložky, ktoré, ktoré sú drahé, ale vlastne... Optimalizáciou všetkých tých procesov sa dostávame k tomu, že tie zložky sú čím ďalej tým lacnejšie. Snažíme sa si ich vyrábať priamo my, aby sme ich nemuseli odkupovať od drahých dodávateľov. A takisto sa snažíme vlastne zvýšiť výťažnosť hmoty na liter toho kultivačného média alebo na nejaký objem toho kultivačného média. Takže vlastne ide to, ide to stále, tie náklady idú stále dole a dole. A Tiež si myslím, že keď sa to meso... alebo teda nepôjdeme určite na trh s niečím, čo si ľudia nebudú môcť bežne dovoliť. Takže tam by som tiež ako to uviedla na pravú mieru s tým, že keď už to bude ako dostupné, tak to bude ako v cenovej relácii nejakého kvalitnejšieho farmárskeho mesa. Keďže to teda vyrábate pre zvieratá, tak možno predtým mali ste informácie o tom, že aký bude záujem respektíve, lebo stále tí ľudia teda sa boja, povedzme, aj nákupu nejakého takéhoto produktu, si nakúpiť takýto produkt. Mali ste možno predtým obavy z toho, že až na Napríklad o tento produkt nebude záujem? Mm, ja osobne nie. Neviem, nejaké prieskumy sme si, sme si robili. Ja si nemyslím, že o to záujem nebude a snažíme sa, snažíme sa to šíriť do sveta, snažíme sa vlastne hovoriť o tom a snažíme sa ľuďom ukázať, že sa nemajú čoho báť. Myslím si, že ľudia už v dnešnej dobe sa naučili trochu veriť vedcom a hlavne aj ako ostatným orgánom, práve tým regulačným, ako sme sa bavili, že určite sa na trh nedostane niečo, čo im bude škodiť. Uh -huh. A otázkou je teda ešte aj to, že či to naozaj chutná ako to práve štandardné meso, lebo kebyže je tu uh -huh. niekto, tak by sa na to opýtal, že či to naozaj tak chutná. Uh -huh. Áno, je, je to presne tak, chutí to ako klasické štandardné meso, čím viac to ochutíte, tým viac to bude chutiť. A inak to chutí ako surové, surové klasické meso. Vy si spomínali ešte, že ten proces je naozaj dlhý, kým sa to teda vyvíja. Vy ste teda boli už pri tom od začiatku, že áno, urobili ste ten prvý krok a to meso sa už vyvinulo, lebo ste spomínali, že tam pracujete 3 roky. Uh -huh. Tak si tento celý proces už videli? Videla? Uh -huh, áno. Ja konkrétne teda pracujem. Uh na začiatku celého toho procesu. Ja pracujem hlavne s bunkami, som bunečná bunková biologička, o, takže m, práve ja som na začiatku celého toho procesu, ale áno, som, som rada, že som vlastne v tej firme o, takmer od, od jej vzniku o, a mala som možnosť to byť, byť pri tom od začiatku. Ale my sme vlastne išli, postupovali už od začiatku vzniku firmy k tomu komplexne, k tomu problému, že sme vlastne nešli, že tak teraz si iba naizolujeme bunky, teraz ich iba ideme množiť a tak ďalej. Od začiatku sme vlastne k tomu pristupovali. Z každej strany máme tam odborníkov na každú, každú stránku tejto problematiky, takže od začiatku na to ideme komplexne. A približne koľko takýchto odborníkov sa na tom posklada, na tejto celej výrobe? Aké ste vieme predstaviť? Staviť. Nás je momentálne 80, ale stále, stále rastieme, stále naberáme nových a nových ľudí, pretože aj výrobu vlastne rozširujeme, zväčšujeme, hľadáme stále aj nové priestory na, na veľko, veľko výrobu, na nové, pre nové bioreaktory a tak, takže Stále rastieme. Ešte na záver sa teda opýtam, že stále aj tí výrobcovia argumentujú, že teda má toto celé pozitívny vplyv aj na životné prostredie, znižujú sa emisie skleníkových plynov. Jeden známy herc dokonca povedal, že jeden z najúčenejších spôsobov boja proti klimatickej kríze je transformácia nášho potravinárskeho priemyslu, tak ako to vidíte vy. No a ja s tým určite súhlasím. My sme si dokonca nechali vypracovať štúdiu, ktorá nám povie vlastne viac o tej ekologickej problematike a práve aj o tom, o čom sme sa už bavili, o skleníkových plynoch CO2 a tak ďalej, s našimi reálnymi datami. Ešte ju nemáme hotovú, vypracovávajú nám to odborníci z Pražskej univerzity. Neviem teraz presne z ktorej, myslím si, že je to Čvud. A približne za mesiac by sme to mali mať hotové. Vlastne bude to, bude to štúdia, ktorá bude podložená našimi reálnymi datami, takže tam budeme vidieť o, oveľa lepšie, ako to pôjde. Dobre, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a porozprávali aj o vašej práci. Ďakujem aj ja.